V stredu večer zamestnal hasičov z nášho mesta rozsiahly požiar bytu na Vajseho ulici. Príčinou boli pravdepodobne horiace sviečky, ktorými si starší pán svietil. Doplatili na to aj jeho susedia, ktorých musela odviesť sanitka na ošetrenie do nemocnice. Záchranné zložky z Nového Mesta nad Váhom mali vo štvrtok večer plné ruky práce. Hasiči totiž museli vyrážať ku požiaru bytu na Vajseho ulici. Ten vypukol okolo 20. hodiny večer. Oheň mal mať na svedomí 72-ročný Milan, ktorého byt bol podľa našich informácií odpojený od prívodu elektrickej energie a preto na svietenie používal sviečky. Zo sviečky, ktorú si mal zapáliť 72-ročný Milan, sa oheň rozšíril do priestorov bytu. Po vzniknutí požiaru muž byt opustil a nechal otvorené vchodové dvere. Tým pádom sa dym rozšíril do bytov na vyšších poschodiach. Udalosti boli vyslaní 4 novomestské hasiči s 2 zasahovými vozidlami. Hasiči zasahujúci v dýchacích prístrojoch nasadili za účelom lokalizácie požiaru 2 hasebné prúdy za súčasného odvetrávania postihnutého priestoru a schodiska pred tlakovým ventilátorom. Niekoľko obyvateľov bytového domu sa nadýchalo nebezpečných spodín horenia a preto musela zasahovať aj záchranná služba. 76-ročná žena, 72-ročný muž a 65-ročný muž boli intoxikovaní spodinami horenia, boli však pri vedomí a záchranári ich po ošetrení transportovali do nemocnice v Novom Meste nad Váhom. Po likvidácii požiaru bolo miesto udalosti skontrolované termovizornou kamerou a odovzdané príslušníkom polície. Poverený príslušník obvodného oddelenia policajného zboru z Nového Mesta nad Váhom začal trestné stíhanie vo veci prečinu všeobecného ohrozenie. Následkom požiaru vznikla škoda, ktorá bola predbežne vyčíslená na asi 4000 eur. Požiar síce spôsobil veľkú finančnú škodu, no veľkým šťastím bolo, že nedošlo ku strate na životoch. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.